Niektoré partnerstvá alebo kamarátstva sú veľmi toxické. My v tom žijeme, tak my si to už ani neuvedomujeme a keď nám niekto povie, prečo si s ňou kamarátka, alebo prečo s ním žiješ, alebo prečo s ním chodíš, veď on ťa využíva, veď ty si super, dobrá, všetko obetáva a tak ďalej. Každý viete, čo všetko robíte vo svojom vzťahu ku komu. Ale vy, keď ste vy v tom žijete, tak vy to beriete, že to je automatika. Že automaticky to je, že príjete domov, všetci tam na vás čakajú, že donesiete nákup, navaríte, opriete, ožehlíte, postaráte sa o tú rodinu, je to automatika. A keď vám niekto povie, prečo ti ostatní nepomáhajú, no lebo moja mama to tiež tak robila, ja to tak robím, je to úplne super v pohode. Tak my si väčšinou tie toxické vzťahy ani neuvedomujeme, že ich žijeme. A uvedomíme si, až keď sa niečo vstane a zrazu zistíme, že deti vyleteli z hniezda a my sme zostali doma s partnerom a že vlastne nás lepili spolu len tie deti a tá spoločná hypotéka a že my si vlastne nemáme čo povedať, že my nemáme vôbec žiadne koničky, spoločné záujmy.